Už 33 rokov pomáha vytvárať lepšie domácnosti, krajšie záhrady a spokojné rodiny. Je nielen úspešný predajca, ale aj poradca vo všetkých oblastiach. Súčasťou ich rodiny môžete byť aj vy. Milí priatelia, dnes vám predstavíme príbeh značky, kde sa jedinečným spôsobom prepája rodina, vytrvalosť a zároveň aj ochota podeliť sa o svoje know-how. A tým príbehom bude príbeh značky Kinekus a ja už u nás vítam spoluzakladateľa spomínanej značky, pána Štefana Sulkeníka. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. Pán Sulkeník, takže aby diváci možno úplne tak navnímali ten váš úspech, ktorý ste za tie roky dosiahli, tak musíme sa vrátiť do vášho detstva. A práve tá ochota alebo to rozhodnutie podnikať sa zrodilo práve v tomto období, takže aké faktory vás formovali? No v prvom rade to boli faktory tej doby a situácie. Ja som najstarší zo 7 detí a teda nežili sme v nejakom dostatku, skôr nedostatku. A keď v tej puberte máte ten problém, keď si vás spolužiaci, ak sa povie, podávajú a že vy nemáte to najnovšie tričko, alebo tie najnovšie tenisky, alebo rifle, čo v tej dobe bolo úplne dostupné. A tie peniaze prirodzené v tej rodine chýbajú, tak vás napadne, že takto by som možno žiť nechcel, že treba niečo vymyslieť, aby sa nám žilo proste lepšie. No a napriek tomu, že bol socializmus, neexistovali súkromné firmy, tak ja som si vysníval, že takú súkromnú firmu raz bude mať a bude sa volať Kinekus. Áno, a potom vlastne ten čas sa rozbehol, vyštudovali ste vysokú školu, potom ste začali pracovať, popri tom ste ale najskôr začali vyrábať hračky a potom následne prišlo to rozhodnutie vytvoriť sieť hobby marketov Kinekus. Čo vás tomu viedlo, alebo aký taký ten najdôležitejší impuls vtedy prebehol? To nebolo také priamočiare, že hneď sieť. V prvom rade sme sa brali ešte na škole s manželkou a behom 3 rokov sme už mali 3 deti. A keď som nastúpil do fabriky, tak som zarábal 2,5 tisíca v tej dobe československých korún, ale nájom tej garzonky, kde sme bývali, stál 1500. Takže ako si to nevychádzalo, tak som začal s výrobou hračiek. Lebo sme mali malé deti, bolo také prirodzené, že keď sa nič nepodarilo, mohli sa s tým pohrať deti. No a po roku podnikania som podával daňové priznanie a z rozhovorov som zistil, že v podstate pri tej výrobe som viac prerobil ako zarobil. Takže ma to muselo akože nakopnúť, že toto není dobrý smer, že musím to nejako zracionalizovať. Ako strojár, ako inžinier, tak som sa snažil zaviesť nové postupy, výrobky, naradie a prípravky tak, aby tá výroba sa dala robiť lacnejšie. Lenže tie výrobky neboli v obchode, takže som zistil, kde ich vyrábajú a išiel som do fabriky nakúpiť. Keďže som nemal peniaze, tak na faktúru. No ale kto vám dá na faktúru, keď vás prvý v živote vidí, hej? Darmo sa preukazujete živnostenským listom s rúbsakom na chrbte. Kredit nie je vysoký, takže musel som ich presvedčiť, že teda ja hneď to zaplatím. Ale videl som po 3 hodinách, že síce mi dali tovar, ale veľmi malou vierou, že či ma ešte niekedy v živote uvidia. Mal som mesačnú splatnosť, za 2 týždne som im donesol peniaze a mohli sme obchodovať. Postupne ten obchod začal prevažovať na tom výrobou, lebo proste videl som, čo na trhu chýba a vedel som to zohnať a dodať do tých obchodov. Takže a toto bol práve asi ten kľúčový moment. To bol ten moment, že tie obchody boli v tej dobe veľmi zle zásobené a ja som si z detstva pamätal, predajňu, ktorú sme mali v našej dedine, maličku, ale tá pani vedúca bola tak šikovná, že dokázala ľuďom zohnať všetko. Hej, napriek tomu, že to nevideli v tom obchode, ona im to dokázala zohnať. A pritom tovaru na trhu nebolo, lebo síce sme v Československu sa vyrábalo skoro všetko, len išlo to na export. Hej. Ja vám poviem len toľko, troška ešte odľahčím, že po chvíli rozprávania s vami vám môžem povedať, že ja by som vám to na tú faktúru tiež dal. Zbudili ste u mňa dôveru. Ale keď sa zoberieme vrátime do tých začiatkov Kinekusu,
keď som si čítal ten váš príbeh, to bolo neskutočne náročné obdobie. Viem, že ste mali s priestormi problémy, museli ste sa neustále presúvať. Ono si to vyžadovalo obrovskú vytrvalosť z vašej strany. Keď sa po rokoch na to pozriete, ktorý taký moment bol najťažší z vášho pohľadu? Najťažší moment bol asi ten, keď ma už teda manželka vysačkovala z tej garsonky na koncu. Som mal sklad v posteli a už som to začal aj do skrine aj všade tlačiť, kde už boli detské veci a kde už teda sa nedalo. Tak sme si vedeli priestor vo vedľajšej dedine od jednoty. A jednota mala takú podmienku, že teda OK, dáme vám priestor, ale aj so zásobami. No a ja som sa v obchode moc nevyznal. Tak teda v poriadku, zobrali sme zásoby, len až neskôr sme zistili, že v tých zásobách bolo veľmi veľa nepredajného tovaru po záruke a podobne. A keď nám začali chodiť inšpekcie a dostali sme pokuty a videl som, že som ako žiadno k tomu neprispel, ale tie pokuty musím platiť, tak to bolo ťažké ustať, že proste tá naivita toho začínajúceho podnikateľa, však všetko sa dá predať, nedá sa všetko predať. Takže to bolo z takých ťažkých bodov. No, a keď sme pri tých ťažkých bodoch, tak vy ste, kým ste sa už teda rozvíjali v rámci podnikania, tak samozrejme potrebovali ste na to aj úver. A ja som sa napríklad dočítal, že v nejakej fáze vášho podnikania ste ho dostali až na nejaký, mám to presne aj napísané, na 14. krát. Áno. To nám môžete troška bližšie vysvetliť, že ako je to možné? Zásobovali sme obchody, ale stretali sme sa s tým, že obchodníci zase chceli len ten tovar, na ktorom mohli mať najväčšiu maržu, najviac zarábať, ale ľudia pýtali aj výrobky typu pletiva, typu proste veľkoobjemové, veľké veci, ktoré neboli až tak drahé, ale nemali kde zohnať. Tak som mal ďalší sen, že teda spravíme veľkú predajňu domácich potrieb, kde bude všetko na veľkej ploche. No len pravda, že za čo, hej? Takže zohnali sme takú starú plechovú halu a išli sme to prerábať ako na moderný obchod. Tak začal som oslovať banky a tí sa na mňa dívali ako, že čo si myslím, že prídu sa na zahraničné reťazce, nebo už nastupovali, ktorí majú oveľa väčšiu silu ako celá ekonomika Slovenska a že ja nemám šancu prežiť vedľa nich. Preto som proste naozaj musel prejsť, že nebolo v tej dobe 17 pobočiek bank, až tá najmenšia česká banka nám dala úver, lebo verila, že hadám to ustojíme. Tak myslím si, že aj tá banka, keď si to teraz spätne pozrie, tak myslím si, že je asi na to svoje rozhodnutie veľmi pyšná, že prispela k takému. No, bohužiaľ už na trhu. Ak by sme to mohli povedať, samozrejme, mali ste to obdobie veľmi turbulentné. A kedy asi ste sa tak nejako zastabilizovali, že už ste teda prekonali nejaké ťažké obdobie a prišiel možno ten začiatok takého toho rastu? Kedy to asi bolo? Keď sme vlastne otvárali asi tretiu veľkú prevádzku a pochopili sme, že naozaj to je dobrý koncept, že to funguje. Lebo je efektívnejšie prevádzkovať malú predajňu, máte menšie nájmy, menšie náklady, menej zásob a tak ďalej, ale tá myšlienka, že dodať tomu človeku všetko, čo potrebuje, či už v domácnosti, v dielni, v záhrade a podobne, ma nutila proste ísť do tých veľkých ploch, kde teda bolo to riziko, že to neustojíme nákladovo, ale dokázali sme tým, že sme počúvali zákazníkov, vyskladať ten koncept tak, že ten tovar v tej veľkej predajni sa naozaj točil a predával a uživil aj tú veľkú plochu, takže asi po tej tretej predajni. K tejto oblasti sa ešte dostaneme v priebehu diskusie, ale ja som hneď na začiatku spomínal aj dôležitý aspekt rodiny. A tí možno, ktorí nevedia, vy ste otcom 7 detí, teda máte veľkú rodinu, že ako dokážete teda zvládať teda povinnosti otca, hlavy rodiny, ale s povinnosťami majiteľa veľkej úspešnej spoločnosti. A potom ešte možno taká podotázka k tejto otázke. Aký vplyv má rodina celkovo na váš úspech v podnikaní? Tak ten vplyv rodiny je velikánsky, ale ja musím skromne priznať, že ideálne sklbiť som to nedokázal. A určite musela aj rodina trošku trpieť tým, že som nebol doma celý deň, ale skôr večer a cez víkendy. Ďakujem mojej manželke, s ktorou sme si tak podvedome na začiatku rozdielili úlohy, že teda ona sa bude čo najlepšie starať o deti a ja sa budem starať o to, aby sme mali z čoho žiť a o podnikanie, tak sme to dokázali, ale nebolo to úplne ideálne, lebo tým, že som nechcel zaťažovať svojimi starostiami, tak bola trošku odtrhnutá od toho a nie vždy chápala to moje nasadenie.
hej. Ale zase je dobré mať niekedy aj toho človeka, čo vás drží pri zemi, lebo potom by ste mohol môcť vysoko vyletieť. To je pravda, nenadarmo sa hovorí, že za každým úspešným mužom je takisto nejaká úspešná a dobrá žena, takže vo vašom prípade to asi platí tiež. Na 100%. A vy ste veľmi dobrý človek, to z vás už strší hneď, ako sa s vami človek stretne. Takže súčasťou toho vášho podnikania bolo aj založenie nadácie pri Kinekuse. Čomu sa venuje táto nadácia? Pochopil som, že stále sú medzi nami ľudia a skupiny ľudí, ktorí si nevedia pomôcť sami. Často, keď sa narodí postihnuté dieťa a teda tí rodičia ho príjmu, tak sú odsúdení na celoživotné trápenie s nedostatkom, lebo tým pádom sa jedna z nich nemôže zamestnať, musí sa venovať tomu dieťaťu. Veľmi často tam treba veľmi drahé lieky alebo proste liečenia, kde štát ako toto vôbec nerieši. Takže snažíme sa týmto rodinám poskytnúť pomoc, aby dokázali prežiť a dokázali aj zabezpečiť tomu dieťaťu a sebe to, čo potrebujú. To znamená, že aj tie drahé lieky alebo tie liečenia, ktoré pomalinky posúvajú aj to dieťa. Máte aj možno takú štatistiku? Vediete si, že koľkatým ste už pomohli? Minulý rok konkrétne to bolo 17 rodín. Takže myslím si, že ďaká Bohu snažíme sa ten svet robiť trošku lepší. Tak, že o trošku, ale myslím si, že o dosť. A to keď si aj pozrú na vašej stránke tie ďalšie aktivity v rámci nadácie, tak určite každý pochopí, že to myslíte úprimne a dobre. Poďme ďalej a možno by sme tú prvú časť tej diskusie by som rád uzavrel takou otázkou, keďže začiatky vášho podnikania a dnešná doba to sú dve diametrálne odlišné obdobia. Keby ste sa mohli vrátiť v čase späť, urobili by ste nejaké rozhodnutie inak? A takisto taká podotázočka ešte k tejto téme. Ak by ste teraz začali podnikať, myslíte si, že by to bolo ťažšie ako vtedy, v tých 90. rokoch? No viete, keby som mal tieto skúsenosti, tak by to bolo ľahšie. Ale nemyslím si, že sa dá podnikať ideálne bez chýb. Proste je nevyhnutné urobiť aj chyby a ešte dôležitejšie sa na nich poučiť. Alebo podnikať prirodzene nikdy není na 100% žiadna istota. Hej? Ale tým, že to robíte opakovane, pravidelne, tak viete dosiahnuť lepšiu úspešnosť, ale tam je strašne dôležitá kontinuita. Aby ste neskakali ako mnohí, ktorí začínali aj so mnou a už teda nepodnikajú, že boli schopní každý druhý rok meniť úplne smer, zameranie a taký sortiment a toto nejde a podobne. V každej oblasti sú prirodzené výkyvy a krízy a úlohou nás podnikateľov je naozaj akože vydržať tú krízu, lebo keď neustále meníte smer, tak nakoniec žiadny cieľ nedosiahnete. To je pravda. Nie len podnikaň. Ale možno teraz by som ešte takú vsúku do toho spravil, že keby ste sa tak nad tým zamysleli, že aké najlepšie rozhodnutie ste za tie roky v podnikaní urobil, čo by vás napadlo ako prvé? Asi to, že by pán Boh poslal dobrú ženu. Lebo bez toho sa to nedá. Súhlasím, to máte pravdu. Poďme teraz už do súčasnosti. Teraz už patríte medzi najväčších hráčov na trhu. Máte 12 predajní v Čechách aj na Slovensku. Tak určite by som sa chcel aj spýtať na nejaké vaše rozvojové plány do budúcnosti. Plánujete nejakú ďalšiu expanziu? Nenazval by som to expanziu, taký prirodzený vývoj. Nerobíme len malý obchod, robíme aj veľký obchod a zásobovanie. To znamená, že zásobujeme asi 1300 predajní nezávislých podnikateľov. V minulosti sme zásobovali aj veľké zahraničné reťazce, ale to bola slepá ulička pre nás. Takže ja vidím priestor, nakoľko chceme byť prítomní, jak sa povie, v každej domácnosti. Takže predpokladám, že na Slovensku by mohlo byť aj 50 Kinekusov. No, to je práve ďalšia otázka, keďže napriek tomu, že je veľmi silná konkurencia na slovenskom trhu, ste pomerne veľmi úspešná sieť, takže pri tej expanzii, alebo teda pri tom rozvoji, máte, myslím si, že dobré predpoklady. A v čom je teda to čaro úspechu, že sa vám darí napriek náročným podmienkam na trhu? Ja si myslím, že to prvé v tom, že počúvame zákazníkov. Proste vznikli sme na Slovensku ako slovenský koncept. To znamená, snažíme sa čo najlepšie vnímať potreby zákazníka a týmto jeho potrebám prispôsobujeme sortiment. Není to proste dané, že takto to bolo na začiatku, tak to bude stále. Ten obchod sa vyvíja, ale v prospech zákazníka. Takže to je asi to know-how, ktoré
by som povedal, že univerzálne použiteľné, že ak chcete na trhu uspieť, musíte zistiť, kto je váš zákazník a aké sú jeho potreby. To je úplne taká dobrá marketingová poučka, myslím aj pre ďalších, ktorí nás sledujú a sú alebo podnikajú. Ale preto k tomu slovenskému zákazníkovi sa chcem troška ešte bližšie dostať, lebo on je niekedy taký nepredvídateľný. Takže možno v rámci toho tých 30 rokov zažili ste nejaké extrémy v tom správaní a možno, či ho aj viete nejakým spôsobom predvídať, čo bude v tej budúcnosti očakávať. Dá sa to vôbec? Budúcnosť sa nedá predvídať, ale napríklad korona priniesla takú zmenu, ktorú nikto nečakal a veľmi veľké percento ľudí odišlo z klasických kamenných predaní na internet. Ja tak hovorím, že keď sa ma pýtajú, že čo nám priniesla korona, že keďže máme e-shop, že ako nám vstúpli obraty, hovorím, parádne, o 100%. Predtým to boli 2%, teraz sú to 4%. Jednoducho ten náš sortiment je taký, že ľudia si ho potrebujú chytiť do ruky, vyskúšať. Veľmi neradi to nakupujú cez internet, lebo potom sú sklamaní, že im proste príde niečo iné, ako očakávali. Takže tí očakávania vieme najlepšie naplniť na predajni. Aj s tou dobrou radou toho odborného personálu. To je asi možno ďalšia vec, kde kladete veľký dôraz, práve tá komunikácia so zákazníkom na mieste. Je to tak? Je to tak, lebo zákazník často príde do obchodu so svojou predstavou, že potrebujem presne toto, a ak sa ho predávač neopýta, len mu to podá, veľmi často vyrobí reklamáciu, že on príde domov a zrazu mu to nefunguje. Lebo ten zámok je opačný, ako predpokladal a podobne. Takže trénujem ľudí v tom, že aby najprv zistili tú skutočnú potrebu, že čo ten zákazník ide robiť, na čo ten výrobok potrebuje a podľa toho mu až doporučili ten správny výrobok. To je možno aj pre našich divákov jedno z tých takých úspechov vašej spoločnosti, že komunikovať so zákazníkom. Ano. Nie len tak na sucho pozdraviť dobrý deň a nechať ho tak, ale venujete mu veľkú pozornosť, ale to je dobre a tak to má byť. Keď to tak teraz spätne ešte možno urobíme taký súhrn. Vy ste za tých 30 rokov vychytali v tom podnikaní neskutočne veľa múch, rôznych tých vecí, ktoré s tým súvisia. A ku podivu ste sa potom rozhodli o to svoje know-how podeliť a rozbehli ste tzv. Koncept franšízy. Takže čo vás k tomu teda vôbec viedlo? Dovolím si povedať teda, že malo Slovenska je v tom, že má síce veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí majú perfektné nápady, ktorí majú vynálezy, patenty, ale väčšina z nich končí v šuflíku. Že proste tak sa o to boja, že to niekto skopíruje, že to radšej nikomu neukážu. Ale je to strašná škoda. Ten tvorý potenciál proste sa nerozvíja, takže ja som už po 3., 4. prevádzke pochopil, že ja nedokážem byť všade. Hej? A neustále ľudí kontrolovať a proste prikazovať a podobne. Tak preto sme vlastne tento koncept popísali do príručky franchízovej, aby sme toto know-how mohli šíriť ďalej. To znamená, že keď nájdeme človeka, ktorý sa stotoží s našimi hodnotami, tak mu dáme proste kuchárskú knihu, takto to môžeš robiť, vyhneš sa veľa chybám a bude to fungovať. Máme to overené na X prevádzkach. Tomu sa dostaneme, ale ešte pre každý prípad, ako sa hovorí, opakovanie je matka múdrosti, tak povedzme si možno tak veľmi jednoducho, čo to tá franšíza je. Aj keď sa to učí možno na každej ekonomickej strednej škole, ale nie každý možno tomu tak úplne celkom rozumie. Keby ste nám to možno takou ľudskou rečou vysvetlili. Je to vlastne taký popísaný systém a postup podnikania v nejakej oblasti alebo v poskytovaní nejakých služieb. Proste dalo by sa povedať, že je to kuchárska kniha. Vy môžete síce namiešať všelijaké ingrediencie, ale neviete zaručiť, čo z toho bude. A keď dostanete príručku, tak už viete, čo z toho bude. Je to takzvané podnikanie pod vašou značkou, so všetkým, čo s tým sú. Ale aj štatisticky vo svete je dokázané, že podnikanie formou franchízy je v priemere 6-krát úspešnejšie ako samostatné podnikanie, kde musíte naozaj veľa vecí si vyskúšať a zistiť, ako nefungujú, kým prídete na to, ako fungujú. A určite už máte nejaké franšízy rozbehnuté, tak môžete možno na základe týchto skúseností povedať, že je to taká vaša konkurenčná výhoda? Dalo by sa povedať, že áno, lebo ako som povedal, vy sa neviete multiplikovať a byť všade, ale ten franchízant, keď nám proste, jak sa povie, sadne tá chémia, keď máme spoločné hodnoty, máme aj spoločný cieľ a to je spokojnosť toho zákazníka. Tým pádom ja ho nemusím kontrolovať, lebo má ten istý cieľ. Hej? Tak
To je tá konkurenčná výhoda. Teraz určite už máme nejakých zapálených ľudí za obrazovkami, ktorí si povedali, že chcú do toho ísť a chcú byť v tej rodine Kinekusu. Aký teda ten prvý krok, aby som mohol teda si rozbehnúť vašu franšízu? Tak v prvom rade je toto nadšenie, ako ste povedal, lebo darmo dáte aj najlepšiu knihu, kuchárskú napríklad človeku, ktorý vôbec nemá k tomu vzťah, tak to jedlo nebude chutiť. Tak je to aj u nás. To znamená, že musí byť nadšený a schopný, ochotný slúžiť. Tak ako povedal pán Baťa, nedá sa robiť obchod bez služby. Hej? Proste tí zákazníci to cítia, že ste tam na silu, lebo si chcete zarobiť nejaké peniaze. Ja hovorím, že naše obchody by mali byť ako také generátory pozitívnych emócií. Že tí ľudia tam prídu naozaj so všelijakými starosťami. Či už rozčúrený z práce, alebo z tomu, že sa mu doma niečo nepodarilo, že to rozbil alebo pokazil. A schopnosť nášho personálu by byť v tom, že naozaj zistí, čo mu pomôže a toto mu dá tomu človeku. Takže odchádza spokojný s úplne inou emóciou, ako vchádzal do obchodu. To sa mi páči, takže napríklad, keď bude chcieť niekto aj nejakú manželskú radu, vy mu ochotne poskytnete Do všetkého sa nerozumie. Krízy mám aj ja s manželkou. Občas aj s deťmi. Ako v každej rodine. Troška sme to odľahčili. Každopádne asi vy si robíte také asi nejaké sito, že toto vôbec môže túto franšízu prebrať, ak to nie. Aké sú také nejaké základné predpoklady toho človeka, pre ktorého sa rozhodnete, teda, že áno, toto je ten správny uchádzač? Je dobré, keď má skúsenosti a je dobré hlavne teda, keď má odvahu. Lebo 100% garanciu nevieme dať ani vo franšíze, ale je veľmi dobré, keď sa preto nadchne a teda dokáže zohnať aj kapitál, lebo bez toho kapitálu sa ťažko otvárajú nové prevádzky. A teraz si možno niekto povie, to je len ďalšia z tých mnohých franšíz, ktoré sú na Slovensku, na svete, tak skúsme to ešte troška tak podporiť nejakou argumentami. V čom je výnimočný ten koncept podľa vás? No pozrite sa, to, čo teda nám prorokovali banky, ako to neustojím a tak ďalej, 30 rokov dokazuje, že to nie je pravda. To znamená, že dokázali sme to tak vyladiť a neustále to vylepšujeme, že vyvíjame to spolu s tými franchizantami. Každý mesiac máme trebárs porady, kde si tie skúsenosti odovzdávame, zdieľame navzájom úspechy, neúspechy, čo komu fungovalo, čo komu nefungovalo. Takže asi úspech tohto konceptu je, že dokážeme sa počúvať a vnímať potreby zákazníka a toto potom realizovať. Vy ste už aj čiastočne odpovedal na moju ďalšiu otázku, ktorú som sa chcel spýtať, že vlastne keď už tú franšízu teda akoby odovzdáte, tak nie je to tak, že potom už sa o toho človeka nestaráte. Stále tam tá komunikácia, tá spätná väzba je. Každý mesiac máme spoločné porady. A teraz možno opäť taký priestor sa aj troška možno pochváliť, že ako tie franšízy zatiaľ, ktoré máte, že sú úspešné? Sú úspešné. Pravda, že není to proste, jak sa povie, rýchli prachy. Lebo mnohí vstupujú do podnikania s tým, že rýchlo zarobiť. Nezáleží ako, nezáleží s čím, ale proste rýchlo zarobiť. Toto je beh na dlhú trať. A poviem úprimne, návratnosť toho vloženého kapitálu je 5 rokov. To není ani rok, ani 2. A teda máme na to aj konkrétne dôkazy. Franchisant nemal kapitál, takže musel založiť vlastnú chalupu. A po 5 rokoch naozaj splatil tú hypotéku a má zase čistú chalupu. Tak to je úplne skvelá motivácia pre našich prípadných záujemcov. A každopádne možno len taká ešte bokovka, keď si založím jednu franšízu, môžem si aj druhú, tretiu, že je to nejak... Ale je tam dobre, aby ste boli v nejakej dojazdovej vzdialenosti, takonca naozaj je dobre, keď ten franšízant na tej prevádzke je aj osobne. Pravda, že nemusí tam byť celý deň, ale je veľmi dobré, aby vnímal tú atmosféru na tej predajni a vedel aj odlišiť, keď sa ľudia nesprávajú celkom tak, ako treba. Nakoľko je prirodzené, že človek nie vždy sa ráno zobudí s dobrou náladou a podobne, takže je dobré, aby vnímal, s čím podniká a ako sa tí ľudia správajú. Aj tí ľudia sa ináč správajú, keď vedia, že kedykoľvek môže prísť. A nie, že som v Košiciach, on je v Bratislave, minimálne pol dňa mám čas. A keď tak možno súhrne zoberieme, koľko takých franšíz by ste možno v budúcnosti na Slovensku chceli mať? Máme momentálne 7 vlastných prevádzok, 5 franšízových. Hovorím,
ten cieľ je 50 prevádzok, môžu byť aj všetky franchízové. Ja s tým nemám problém. Teraz možno troška taká všeobecnejšia otázka, ale je dobre sa ju opýtať, že čo by ste možno poradili akémukoľvek človeku, ktorý teda uvažuje nad tým, že by chcel začať podnikať? Určite mu len neodovzdáme príručku, akože my mu pomáhame aj v tom začiatku, že to miesto, kde sa má tú prevádzku, naozaj veľmi dôkladne zvážime, vytipujeme, aby ten obchod tam mal perspektívu. Ľudia sú už veľmi pohodlní a nie sú ochotní zajsť ani za roh. Nie, potrebujú, aby sa im obchod postavil do cesty. to je jedna z tých vecí, v čom teda pomáhame na samom začiatku. No a potom pravda, že školíme personál, pomáhame mu vyberať ľudí, lebo je veľmi naivné sa domnievať, že však dám inzerát a nájdem. No nenájdete. Hej, takže tých ľudí treba veľmi poctivo hľadať a potom ich aj treba aj formovať proste, aby pochopili, čo je to tá služba zákazníkovi. Vo svojej podstate, ak to zhrnieme, je to úspešný overený koncept, ktorý aj vy zdokonaľujete a možno, ak sa ten človek bude držať všetkých odporúčaní, tak je vysoký predpoklad, že bude úspešný. Áno, akože hovorím, my ho zdokonalujeme spolu s nimi. Hej? Že proste neexistuje univerzálny recept na každé mesto, lebo Slovensko je síce malé, ale fakt veľmi rozliční sú zákazníci. To je pravda. takže iní sú v Bratislave, iní sú na Liptove a iní sú v Košiciach. Každý má svoje špecifika. Tak. Dobre, poďme ešte na záver a tam som si nechal takú, ja to poviem, že chuťovku a kto troška sleduje televíziu, tak aj bude vedieť, o čom je reč, ale každopádne vy ste sa rozhodol teda v minulosti aj ísť do tej show Šéf v utajení. No, takže čo vám tá relácia priniesla? Aké poznatky? Keďže doma nepozeráme televízor, tak som netušil, že taká relácia existuje. Ale prišla televízia, že to je proste ich koncept a že de facto, ak chcem, že teda môžem sa zapojiť a hovorím, ale o čom to je, tak poslať nejaké linky a vtedy ma to tak zaujalo, že OK, však ja sa môžem proste presvedčiť, ako tí ľudia fungujú, keď nevedia, že som to ja. Hej, že tam je ten koncept tak postavený, že idete tam ako obyčajný brigádnik, že proste skúšate. Takže že môžem sa dozvedieť, že či naozaj tak funguje, keď som tam není. A ďaká Bohu teda presvedčil som sa, že naozaj tí ľudia to majú v sebe. Že nemusia sa pretvárovať, že vtedy, keď tam je šéf, sa spravujú inak, ako keď tam nie je. Takže toto bolo také dobré potvrdenie. To je možno aj pre taká výzva pre budúcich franšizantov, že bacha, lebo príde šéf. Hovorím, ja som rád, keď netreba kontrolovať. Jasné, ale možno priniesla vám aj táto reality show aj nejaké také nové poznatky, ktoré ste aplikovali potom do praxi? Áno, lebo v podstate mal som možnosť si tú prácu vyskúšať naozaj ako ten brigádnik. To znamená, že nielen tak, že sa vytvorí pracovné miesto, ale ako sa na tom mieste pracuje, hej. Aj čo týka ergonomie, zariadenia a podobne, že proste dalo mi to ten pohľad, že koľko námahy ten človek musí vynaložiť pri vykladaní tovaru a podobne. Takže som tak viacej stotožený s tým, že čo tí ľudia robia. A možno moja posledná otázka bude nadväzovať na tú prvú, ktorú som vám položil a tiež to bude mať taký ten presah na to detstvo. Keby ste možno dnes stretli 14-ročného Štefana, tak čo by ste mu odkázali? No, chlapče, nebudeš to mať ľahké. Ale ak si udržíš vieru, svoje hodnoty a budeš dostatočne vytrvalý, tak to určite dáš. Bude to veľmi, veľmi pestré, náročné, ale stojí to za to. A ja ešte nadviažem, ja som naozaj veľmi rád, že ste dnes prišli a že sme to troška tak aj odľahčili, ale že sme vystihli tú podstatu, že ak mám nejaký detský sen, treba byť vytrvalý a ísť si za ním a možno v dospelosti, potom tu môže prísť opäť niekto takýto ako vy a môže nám takisto predostrieť ten úspech. Takže ak by ste možno zhodnotili jednu vlastnosť, takú ešte na záver, že ktorá vám pomohla sa dostať tam, kde ste, samozrejme tú rodinu nevynímajúc, bola by to možno tá vytrvalosť práve? Ja si myslím, že je to vytrvalosť, ale toto je také doporučenie, že naozaj povinnosťou nás rodičov je hľadať talenty našich detí. Lebo veľmi často ich tlačíme do niečoho, čo možno si my myslíme, že je pre nich dobré. Ale oni môžu mať od pána úplne iné talenty. A ak ich nenájdeme,
tak sa môžu trápiť celý život v niečom, čo vlastne ani nechceli. To je pravda. Pán Stukeník, možno na záver ešte, chceli by ste niečo odkázať našim divákom? Asi len toľko, že nebojte sa vykročiť aj vlastnou cestou, nebojte sa ísť za svojím snom. Ak vydržíte, určite si ho dokážete aj splniť. Presne tak. A potom aj tu budete namiesto pána Stukeníka stať vy. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ste naozaj veľmi príjemný človek, dobre sa mi s vami rozprávalo. Držím vám palce vo vašom podnikaní aj v rodine a pevne verím, že počet partnerov aj franšizantov bude rásť a že tie správne hodnoty, ktoré máte nastavené, budete odozdávať ďalej. Takže ešte raz všetko dobré. S vami, vážení diváci, sa lúčim a pevne verím, že bola dnešná diskusia pre vás veľkým prínosom a zároveň motiváciou. Prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia.